ešte iba žajú. A mám ináč kontakt na toho Slovinca v telefóne, ale mám kurzíka teraz vo vzduchu. Môžem ti poslať SMS-ku na ňo. Hop. Tu riadiačku právo má nejakú čudnú, nemá? Dobre, čau, čau. No, trošku, to je termika to počíta. Dobre, naklon sa doľava, trošku približ hlavu, približ. Dobre moje, tak jemne doľava a poď doľava, Pozrieme sa, či tu niečo bude. Dobre, poď doľava, ale letíme rovno. Je to... Dobre, naklon sa do pravej strany. Poď doprava, skočíme pravú zatačku. Poď, naklonená. Dobre, ešte kúsom rovným letom a uši daj. Poriadne uši. Zaťahni. Pekne, naklon sa doľava. Poriadne sa naklon doľava. Krásne. Iná zrovna si v termike. Dobre, toď ho naklonená na ušiach. Drž ho. Dobre, môžeš to pustiť. Perfektne, šikovná. Dobre. Ja mu to nosím zvedu. Dobre, ale vrátime sa do pravej strany. Náklon a pravú. Naklonená doprava. Dobre, poď. Rovným letom. Pekne a hlavu zatač. A hlavu točíme. No, ona aj dobre, jemne hlavu. Tak, a rovným letom bude pristávať. Na ľudia, aby si šlo. To ešte dvíne. Dobre. Na stole, dobre. A trošku doľava, vrátime sa doľava. Už nebudeme riskovať, radšej proti vetru budem pristávať na tej lúke. Krásne to nosí, dobre, poď doľava. Hlava, náklon, doľava. Aby si mi nezaletela za cestu. V pohode, dobre, krásne, rovným letom. V pohode, neboj sa, je tam bordel, termika, OK. Dôvod, prečo chodím z ľudí, áno, lebo za chvíľku začne bord. Toto je nič, toto je všetko v pohode, to dáš veľmi dobre. A pravú dáme, trošku pravú pribrzdíme. Dobre, a ruky dáme potom dole a pristávaš. Pekne to zvládaš, super. Pravú viacej. Krása. Výborne. To bude super. Stojí tam ešte stále nepusal. Kaká sa poser. Výborne, dobre. Normálne to nosilo ako... Perfektný len inak. No. A ešte toto je také rozdrbané, vieš, tam viete, že niekedy